Čauko, futbaloví fanúšikovia. Premýšľali ste niekedy, čo papajú vaše obľúbené futbalové hviezdy, aby boli stále vo forme? Poďme na to. Prvý na rade, Lionel Messi. Tento argentínsky génius fičí na stredomorskej diete, teda veľa ryby, celozrnné veci, čerstvá zeleninka a olivový olej. A zbožňuje orechy a semienka, ktoré sú super na rýchle dobitie energie na ihrisku. Cristiano Ronaldo? Ten je zase celý o chudých bielkovinách. Kuracina, ryba a bielka z vajec sú jeho stálice. Vyhýba sa sladkostiam a bublinkovým nápojom, radšej si dá vodu alebo čerstvé šťavy. A nezabudnime na avokádo, plné zdravých tukov na regeneráciu svalov. Neymar, brazílsky kúzelník, preferuje vyváženú stravu s mixom bielkovín, sacharidov a tukov. Miluje açaí misky, brazílsku klasiku nabitú antioxidantmi. A samozrejme veľa ovocia a zeleniny, aby bol v top forme. Nezabudnime ani na francúzsku senzáciu Kyliana Mbappého. Ten sa zameriava na jedlá s vysokým obsahom bielkovín a komplexnými sacharidmi. Predstavte si grillované kura, hnedú ryžu a dusenú zeleninu. A je veľkým fanúšikom smoothie, ideálne na rýchlu regeneráciu po tréningu. A nakoniec, Megan Rapinoe, americká superstar, si zvolila rastlinnú stravu. Do tela si nakladá šošovicu, quinoa a kopec listovej zeleniny. Všetko je o tom, aby mala dostatok živín na tie svoje intenzívne tréningy. Tak, a to je všetko. Jesť ako profík neznamená len to, čo jete, ale aj ako to vyvážite. Chcete sa zlepšiť v hre? Inšpirujte sa týmito legendami a jedzte správne. Vidíme sa na budúce.